A to nie bardzo się? Co ja robię to? Čistí od parazitov, no. Ešte. To bude bombača. Bombača, tam už je kolesa, vidíš? Poďme ďalej. Opa, pozri, jak sa vidíš, aká šikovná. To skadeľa skočila. Z toho kolesa. Až tak ďaleko. Taká malá, tak skáčeš. Jaký má zadok. Pozri, jak teraz skočí zase. Pozeraj. Skočí teraz. Opa. Opa. A tu je teraz. Jablčko, papa. Hladka má môj si. Nie, jablčko má papa. Položil si na ucho a potom sa pustí. To je jej mama, asi aj otec. Aha, Kiki. Aha. Aha, moja spí. Áno. Pozri, tu je malá. Angie, pozri, tu je. Angie. Pozri, tu je zadok. Čo, papa? Jablčko. Jablčko? To bola. Jej, pozri. Pozri, bo ujel na tačer. Tež krapka, tak pozeraj. Tak škrap, škrap, škrap. Tak škrap, škrap. Jak? Ideme ďalej. Čo? Pozri, akú ručku má, vidíš? Takú. Takú. Ide. Jablčko. Jablčko. Tako bi. A Jacky také na lápku tak šabe. Ja. Tak si. Tako. To už nie, nie zabrala tu malý kus. Tu je, že tu je, pozri. Ja. Čo si tu čo mi je? Bo. A ja. A čo je mi? Je? Auto za auto. A nie je vera, nie je vera. Nie je vera. Tam je nie je. Iba dvaja. Wow! Už je čo, na čo pozrieť. Takže tu je dole. Ja som tu. Ja. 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 Ja